Neviem, ja si stále získa OG, mám rád otočky a oni to rádi, to je pravda, no. Tak OG sú stále tí v mojom srdci. Ty už ale mi vyhrali dvakrát to TI a už som spokojný. Hattrick by túto sezónu mohol byť pekný, ako, ale uvidíme. Ja by som to fakt prijal tí v Secretom a ešte túto sezónu, keď tam je Matumba, tak tí vole, budem tento rok zase proste mať v srdci tí v Team Secret. Je to tak, boys. Trochu dodanie energie na vydrženia do rána, no tak ako ten tvoj sabíček, ten ma trošku ako samozrejme prebudil jednoznačným spôsobom. Poďme ale pekne teda do tej druhej hry, dámy a páni, máte tam zapnuté v tento moment už aj bety. 178 sú jednotka, vyhrávajú dokonca 1-0, no a NIP spolu so slovenským kanonierom, skiterom, budú musieť teraz vyhrať dve hry za sebou, aby sa ešte udržali v boji v tomto minore, v tomto prvom DPC evente. Celý tento rok je ešte pred nami, boys, ale tento prvý Dota Summit, ten nám ukazuje viac menej tie, no, nie úplne, ako, nedá sa povedať úplne top týmy, pretože tie top týmy už sú akoby na majory, že jo? Ale akoby také tie semi top týmy, mám nazvať. Si to napísal dvakrát zle, tvoje Michael, ty si fanúšik OG a ani nevieš, že to je Thompson. Najprv to bol Thompson a potom to bol Thompson. Boj. Ale tesne vedla. Každopádne, poďme si teda prebrať trošku ten draft. Tentokrát 178 môžu zas a znova zobrať toho ich kunku. Dneska až moc používam zas a znova. Ono to ako používam často aj tak, ale dneska to je úplne extrémne, týme už. NIP sa prispôsobili do toho line-upu trošku, zobrali Razora rovno, čo bude tentokrát zase hrdina pre skytera a zase týme, Razor je hrdina, ktorý no, nemá úplne najsilnejší ten nejako late game, čo si budeme nahovárať. 178 môžu samozrejme toho kunku hrať ešte na mide, ale väčšinou keď tam príde takto skoro v tom drafte, tak je to offlane kunka, ktoré už hrali aj predtým, ktorého hral Petušara. A myslím si, že tam práve pre skytera budú chcieť akoby ten dobrý laning face presence, kde Razor samozrejme vyhráva tú linku proti kunkovi. Jo? Jednoznačne Razor je mega silný proti tomu kunkovi na linke. Ale potom neskôr tam ako príde moment, kedy ten Razor ako musí vyhrať tú hru do nejakého momentu, inak ho tam proste zničia 178 brutálne. To support combo, ktoré tam budú túto hru mať, je Rubik znova pre Bignama a Koto. A bude tentokrát v rukách Happy Diuraru. NIP berú ale tentokrát už Kentaura, aspoň pre Univerza, konečne nejaký viac tanky hrdina na tú ovku, niekto, kto má trošku väčší impact, podľa mňa, a kým tá hra pôjde ďalej. No a nakoniec 178 berú Ember Spirita ako ten štvrtý pick. To by malo tým pádom znamenať, že ten Kunka bude na ovke, Ember Spirit bude na mide pre Pikachuho. No a otázka teraz zostáva, čo budú chcieť NIP zobrať proti tomu Emberovi. Oni tam môžu poslať toho Razora na mid a niečo ešte iné tam dať proti tomu Kunkovi, ale skôr si myslím, že tam nechajú toho Razora dole, aby mal akoby ten lepší meča proti Kunkovi a Rubikovi. Ale proste ten Ember, tomu napríklad potom neskôr ten Razor nič nerobí. Takže ten Ember si ho tam môže kajtovať dookola. Ten Razor potrebuje nutne BKB a neviem, proste uvidíme, či im tentokrát proste vyjde nejaký zase mid-game draft, ktorý tam zatiaľ NIP majú. Ten ich teamfight je takisto zatiaľ úplne kompletne nulový. Jo, majú tam engage se Skentaura, majú tam Stampede, ale to je všetko. A 178 berú Meepa na last pick. Oj, na toho tam není ešte žiadna odpoveď. Môžu tam ešte zobrať NIP nejakého mid-shakera, teoreticky, aby to mohli nejak vykantrovať. Ale to znamená, že Meepa bude hrať Pikachu na mide, Ember Spirita bude hrať na carry. Pán Palantimos, Kunku si zahrá Petušara, no. Supporti sú samozrejme jasní a na druhej strane NIP teraz majú ešte minútu 46 do reserve timeu, aby vymysleli, ako vykantrovať Meepa. Ani Oracle, ani Mirana, ani Kentaur,
ani Razor nie sú hrdinovia, ktorí ako dobre matchupujú proti Meepovi. Všetci títo štyria hrdinovia dostanú totálny kartáč. A... A zdar fakamko, pekný večer prajem. No, kým tam neprišiel ten Meepo, tak to bolo ako hrateľné pre NIP. Tým, že tam prišiel ten Meepo, no, je tam medej hrateľná tá pozícia. Čo si budeme nahovárať? Je tam ten mid Shaker possible, ten není v banoch. Ja, môže tam prísť Shaker, môže tam proti tomu Meepovi prísť čo ešte? Monkey King, OK. Monkey King. Dobre, no, Monkey King je teoreticky možnosť, cez ktorú by mohli skúsiť proste zase vyhrať ten mid-game, ale pick samotný by som dal jednoznačne na stranu 178, ten last pick Meepo pre Palantimosa, ten je proste pre ňa úplne brutálny a nakoniec teda Pikachu inak bude hrať toho Ember Spirita, je možné, že ten Meepo bude hraný na safe linke, kde ako jemu ani nevadí úplne tam hrať proti tomu Kentaurovi na tej ovke spolu s tým Byverovou Miranou. Jo, tam možno nejaké tie early killy prísť môžu, ale to tempo by mali kontrolovať 178 a ak nevyhrajú NIP ten early to mid game, tak potom zase už nevidím skoro žiadnu nádej, jedine, že by sa ten Gunnerov Monkey King totálne otrhol z reťaze a rozhodol celú tú hru v prospech týmu NIP. Poďme si ale pozrieť teda tú druhú hru spoločne a je tu možnosť, že sa rozlúčime so Skitterom na Dota Summite 11, ale nebudeme ešte predbiehať, nebudeme samozrejme ešte podceňovať tým NIP, ktorí majú v tom line-upe dvoch TI winnerov. Majú tam jedného z legendárnych kapitánov vo forme PPD-ho. Takže uvidíme, ako tento draft bude sám hodnotiť potom retrospektívne. Myslím, že toho Meepa tam oni sami asi úplne nečakali. Otázka je, či Pikachu bude hrať toho Embra na tej safe-ke, alebo či tam proste fakt bude hrať Palantimos mid Meepa. Vyzerá to, že má proste nakúpené na to, aby začal hrať na safe-ke. Smoke popnutý od NIP, tí sú si vedomi toho, že fakt potrebujú od začiatku tlačiť. V štvorici sa teraz presúvajú do toho spodného lesa. Šipečku tam teraz ale namaloval Happy Diurara. Namaloval ju tam pekne, ako odhalil mi aspoň ten position Ninjo. Tí sa snažia možno dole niekoho nájsť, ale Palantimos tam disciplinovane proste stojí už pri tej vežičke. En tam nenechá nič náhode. Trošku sa tu pootáča, ukáže nám ten jeho pokčem baťoch. Už tam dole prerotoval aj Gunner s tým jeho kurier skinom na tom Monkey Kingovi. Ale neuvidel tam absolútne nikoho. Cez tú vežu tam scoutli samozrejme toho Gunnerovho Monkey Kinga, ale ten sa tam akurát prejde, zabezpečia si tam spodné dve runy, vrchné dve budú mať 178 a jak tá hra bude akoby pokračovať pasívnym spôsobom, tak to proste benefituje 178 úplne jednoznačne. Tam ako... Takisto ako minulé, ak tam nechajú farmy toho Meepa a nepanišnú ho, tak nemajú na neho úplne, oni na neho nemajú proste counter. Väčšinou, keď ako ten Meepo tam je piknutý, tak to býva na úplný last pick, ako taký z tých cheese pickov. Ale to ako teraz nebude úplne jednoduché, tam si Palantimos dokonca nechal pekne disciplinované tie goldy na to, aby s tými dvomi bounternami mal rovno Quelling Blade na tú prvú waveku. Universe, ten si ani nebol po nejaké tie bonusové retaliec taky, pretože sa snažili niekoho nájsť. Na vrchu bude teda ale Skitter lanovať proti začal tomu samotnému Rubikovi, pretože tam si Petušara čaká na tú ďalšiu waveku, bude ju tam odťahovať, on si je vedomý toho, že tam nemôže proste laniť proti tomu Razorovi, takže to bude musieť odťahovať. PPD sa tam bude snažiť zdržovať teraz čo najviac toho Kunku. Ten ale moc nedostáva popravde od PPD-ho. Prvá waveka teda už ide s Petušárom pekne, pekne ďalej. Skitter ten teraz
Ešte pekne Big Namovi hodil nejaký ten bonusový typíček. Hen mu ho vrátil naspäť. No a chudák teraz s tým Razorom nemôže úplne farmiť pod tou vežou. Raz mu tam ten Unstable Current fungoval úplne na hovno, by som povedal. No, preto sa tam šetria väčšinou tie skill pointy na to, aby tam zabezpečil všetky tie razlity. Každopádne nakoniec si tam aspoň teraz vyšere ich 50 damage navyše a nemoc vylazitovať všetko ďalšie, čo tam príde dole, ale vyzerá, že Palantimos zatiaľ panišnutý ani zďaleka nebude. 7 lázitov tam má, mid matchup musí vyhrať Gunner na tom Monkey Kingovi. Tam ako mu nemá ten Ember Spirit viac menej čo veľké urobiť. Gunner bude musieť podľa mňa ovládať to tempo pre ninjov, inak to pre nich nevidím úplne zas tak skvelé. Na vrchu teraz ale pokus zabiť toho Kunku, to by bolo byť veľmi pekný first blood do týmu NIP, a ale Skitter nemá zatiaľ proste dostatok priestoru na to, aby ho tam ešte mohol ďalej chaseovať. A tam síce free farm, všetci od NIP, všetky tie tri kóry zatiaľ farmia o trošku lepšie ako 178. Otázka ale je, ako to potom využijú kľúci z Nipiek. Teraz sa Pikachuovi nám ide, podarilo Slide Offistom by the way dodžnúť ten Boundless Strike, takže tam neprišlo zase pre Gunnera Jingu Mastery z toho 4. hitu. Na vrchu teraz je vidieť Petušara na tom tope, tam Skitter má dvojkový Static Link. Nenašiel tam ale z toho Kunku, ten ho tam džukuje s tou botou. Free farm tam na tom Razorovi sice bude, ale ako free farm Razor nie je úplne zas taký scary. Čo si budeme nahovárať. Tam ako Razora kľudne môžu nechať farmiť a ako je to taký ten mid game silný hrdina. Tentokrát ale Pikachu už tým Slide Offistom nedodžil ďalší Boundless Strike. Gunner jedno proste totálne ničí toho Embra. 24 lázitov, 10 denájov, on potrebuje ten mid matchup vyhrať. Má o 11 creepov viac Petušara, ale už má medzi tým priestor, aby tam mohol ďalšiu tú creep wave zobrať. Teraz ale sa tam zamotal do stromov, takže ten jeden creep sa vráti naspäť. Zrá, že Petušara pôjde teraz skúsiť jukovať ešte PPDho. Tá vejva sa tým bánom vráti naspäť a on pôjde možno získať tú ďalšiu. Chujak s Kunkom teraz to nemá úplne jednoduché na tej toplinke. Nemôže tam samozrejme k tomu Razorovi ani prísť. Tam ako keď si to zobereme čisto lane wise, tak tam dokonca už získali NIP nielen first blood, ale vyhrávajú viac menej dve sidelinky. Gunner zatiaľ totálne rektí toho Embra. 10 denájov, 28 creepov proti iba 22, ktoré má ten Ember. Na vrchu Skitter úplný free farm na Razorovi oproti proste tomu Kunkovi, ktorý nemá nič. Jo, ktorý zatiaľ nemá absolútne nič. A na tom spodku má tiež Universe na Kentaurovi zatiaľ viac creepov ako ten Meepo, takže ako my sme síce spolu ako zatiaľ zatracovali celku ten NIP draft, ale čo sa týka liniek, tak tie zatiaľ jednoznačne vyhrávajú. Oni síce majú ako silnejší, čo sa týka laningu, ten ich draft, ale potrebujú to aj takto potvrdzovať. Skitter pôjde skúsiť na vrchu zabezpečiť tú runu, ale tam je Big Nam ready na to, aby ho odhodil preč. Skitter mu to skúsi teraz vrátiť, Big Nam ale odportí pekne preč. Skitter tým 66 damageom sa pôjde vrátiť ešte na top. Tam má aspoň chvíľku priestor Kunka tam niečo ulázitovať, kým mu tam príde ten Razor. Level 4 už je tam aspoň na tom offlane Kunkovi. Palantimos dole už má ale proste aspoň level 4. Už tam má pekne toho svojho druhého kamaráda Meepa. Zatiaľ šetri skill pointy na to. Tam bude potrebovať poof alebo poprípade nejaký ten Earthbind. Byver ten zatiaľ úplne na ten middle napríklad ani nerotoval. Neskúsil tam žiadny rotation na toho Embra, pretože potrebuje dole shutdownuť čo najefektívnejšie toho Meepa. Teraz tam ale Palantimos úplne skúšenie. Akurát sidestepol tú šipečku. Happy Diurara na tom kotlovi. Nielenže má už level 3, ale prichádza tam Big Nam a to by mohol byť dôležitý kill na spodnej strane. Prvý kill príde aj pre tým 178. Ktorí prerotovali teraz toho Rubika, ktorý doteraz bol na tom tope.
a získavať ďalší priestor pre toho Meepa. Ten už má level 5 v Raid Band dostavaný, ja tam dosť pravdepodobne, že tam bude nejaké tie 2-3 v Raid Bandy teraz ešte Palantimo stavať, aby mal čo najlepšie staty. Univerzovi príde teraz za chvíľku skoro, no vezme úplne celá tá fejska, tam už má tie dve časti postavené pred tým. Na vrchu Skitter stále samozrejme free farmy, 34, no 35 creepov a 14 denájov o jednoho creepa, o dvoch viac ako má Palantimos na tom Meepovi, obidvaja ale free farmia. Mid matchup je samozrejme fakt ovládaný brutálne Gunnerovým Monkey Kingom. Ten tam teraz smoku spolu s Byverom chce možno nájsť niekde toho v lese farmiaceho Pikachuho Embra, ale ten mal ready toho Revenanta. Ten sa tam nenechá úplne vychytať do farmy, tam toto jedno, pravdepodobne doportí domov, doplní, alebo nakoniec ani nebude portiť. Dole, ale medzi tým je nájdený Palantimos, tam Gunner dokonca využil aj prvú ultimátku a pravdepodobne to bude double kill pre tým NIP. Pekný rotation od Gunnera, Big Nam bude vypleskaný tou peknou paličkou od Gunnera. Ostal tam vypleskáno, Skitter ale pauzuje nakoniec. Neviem, či tam máme úplne nejaký technický problém. Nejaký mic issue tam máme. Zatiaľ ale držia NIP 2000-ový gold lead. Podarilo sa im zabiť aj toho Meepa. Takže zatiaľ sú na tom ako veľmi dobré. Jo. Zatiaľ, ak budú hrať takto agresívne a nepustia 178 k tomu, aby sa ten Meepo rozbehol, k tomu, aby ten Ember sa dostal naspäť do tej hry, tak dokážu túto hru fakt neskutočne reknúť v tom midgame. Otázka je, či sa im to podarí. Pretože akmile tam bude mať už ten kotl dostatočný počet levelov a to, aby tam potom dokázal proste toho Embra ešte viac enablovať v podobe tej čakry, nielen že mu tam stále doplňa tú manu, ale on proste tým pádom môže používať hneď dvakrát za sebou Slide of Fist a Searing Chainy hneď po sebe, jak tam dostane tú čakru hneď potom. No, to je proste dôležitá vec pre nich a predsa len ten Meepo ako potom neskôr, to nebude mať zas tak jednoduché proti tomu Monkey Kingovi. Gunner má v rukách podľa mňa toho game winning hrdinu, ktorý by to mohol túto hru rozhodnúť. NIP sú síce v ťažkej situácii, čo sa týka piku, ale Gunner zatiaľ vedie proste ten network úplne brutálne. Tam ako so 46 creepami to nevyzerá úplne zase tak extrémne, ale 3700 network, to je veľký náskok ešte pred tou 8 minútou. Palantimosov Meepo už sa presunul do lesa. Už tam pôjde farmiť proste fakt rýchlosťou svetla, cez ten sustain tam nemajú úplne čo s tým teraz ako NIP urobiť. Oni potrebujú teraz vypušovať čo najviac veží, keď bude v lese a fakt proste prešrovať čo najlepšie. Dole ale prerutoval teraz ten Ember Spirit, ten má síce ušetrenú v botli double damage runu, ale Univerz už ho tam našiel, tam neprišiel ani žiadny dodge, toto Pikachu podcenil, ale nakoniec mal síce ready Revenanta, ale Gunner bol o jeden krok napred, ešte k tomu nájde aj toho trojkového kotla, ten sa tam udržal pri živote pekným blinding lightom, ale tú spodnú väžu, tu už nezachráni ani svetená voda. Na vrchu medzi tým Skitter stále free farmy na tom jeho Razorovi. Teraz sa tam ide schovať, pretože nevie, či tam nepríde nejaký veľký rotation, keďže dole padli nejaké tie killy. On je ten jeden kill na to Pikachuovho Ember Spirita. Na mide, šipečka ďalšia trafená, Big Nam chytený, Gunner popuje to účko, Palantimos tam prišiel fajtiť do toho Monkey King, účka tam skúsi zabiť Gunnera, ale jeden jeho Meepo, ten už musí byť posledný naspäť, to účko by ho malo zabiť, nakoniec ale padne Gunner. Palantimos to teraz mal vypočítané tesne a ako nechybalo moc a ten jeho Meepo tam mohol umrieť, ale nakoniec tam získali ten dôležitý kill na tom rozbiehajúcom sa vlaku vo forme toho Gunnerovho vopičáka. To bude pre Pikachu dokončená celá fejska a ďalšie dva v Raid Bandy tam dorazia každú chvíľku Palantimosovmu Meepovi. Sú celku dôležité staty, ktoré tam oni potrebujú. Každý takýto jeden dôležitý kill a je pre nich to, čo potrebujú proste túto hru. 178 sú si vedomí toho, že ak proste
No, tam nenechajú Nipka vyhrať to midgame, tak ten late game je zase ich cez toho Meepa na vrchu Petušara. Ten chce zobrať akurát tú desiatkovú runu, ale nakoniec dostane krásnu šipku od Bajvera. Ten túto hru fakt veľmi pekne ovláda to tempo cez tú position 4 Miranu. Runej 3 zabezpečené pre Nipka. Ne, dole nakoniec, tam mal dole Universe obidve tie spodné runy, takže je tam len jediná jedna runa. Volá Rubikom zobraná. Po 10. minúte si potrebuje teraz ale doniesť túto umu, aby sa dostal aspoň bližšie. Zjedzu k 6, bude mať už za tú creep wave, ale potom nejaký ten level 7, štvorkový fadebolt, to je ten prvý moment, keď ten Rubik začne mať aj nejaký ten poriadny damage output. Stolen šipka od Big Nama, to môže byť moment, kedy dokážu prekvapiť. Raz Gunner. Jeho prvý item choice bude tentokrát Echo Saber. Šipka hodená pekne od Big Nama, tam ako mala oči, mala tam odhaliť Gunnera pri tom farmení toho kempu, ale tento nestihol tak rýchlo vyfarmiť, takže nakoniec zabilo akurát toho creepa, nič veľké z toho nebude. Nesmieme zabúdať samozrejme na to, že síce tam nemajú Nipka nejaký obrovský teamfight, jo? Okrem toho Wukong z komendu, tam nič veľké plošné nie je, ale majú tam stále possible save cez ten false promise od PPDho. Takže tam ako môžu vždycky potom zachraňovať toho Monkey Kinga a popravde vo Wukong komande, ak dostane ešte k tomu aj to účko, tak ako 178 potom neskôr nemajú ako vyfokusovať. Zatiaľ sa Skitter na vrchu úplne nedostal k nejakému veľkému prešeru. Ten tam ako zatiaľ akurát farmy viac menej úplne za free. Na network na tom nie je zlé. Má 74 lázitov v tento moment. Má toho samozrejme ohrozný kotel viac ako ten offlane Kunkka. Ten zatiaľ akurát Bracer. No, okay, dva Bracery, ktoré sa mu nesú, ak sa nemýlim. No, ešte jeden Bracer navyše. Bude mať dva Bracery fejsku. Základ pre toho Kunkku tam je tým pádom daný. Level 8 takisto, takže už aspoň dvojkové X-ko. Setup o trošku z väčšieho range'u, ale ešte by chcel to o trošku viac. Gunner po tejto jednej wave'ke už bude mať Echo Saber, to je taký ten prvý celku veľký power spike u toho Monkey Kinga. Palantimos ale na druhú stranu už proste fakt s tým Meepom bude teraz farmiť oveľa rýchlejšie ako hocikdo z týmu Ninjo. Ten ako má na tom Meepovi 3 v Raid Bandy ready, vyzerá, že bude chcieť práve Ethereal Blade ako prvý choice. Dole teraz ale by mohol byť problém, ok, Petušara Universe používa rovno aj to účko. Ten tam stihol vyhodiť ale tú loďku, takže tá jeho survivability bude celku veľká. Stolen šipka zatiaľ nikoho netrafila, ten Moonlight Shadow, ten ale by mohol toto ešte celé setupnúť do toho Happy Durarové účko. Universe je tam do toho vychytaný, veľmi pekne teraz 178 prekvapili týmto movementom. Skitter sa tam ale takisto prišiel joinuť, má Euly dostavané, stuníček, aby to setupli na toho Kunkku, ten má stále ešte 3 čtvrte životov, tam je dokonca ešte aj tá šrajna pripravená, no to nebude úplne jednoduché ešte pre Nipka. Je tam chcú fajtiť do toho high groundu, Palantimos ale už pôjde ďalej, chainy hodené, Skitter je tam veľmi low, dostal teraz ale safe od PPDho, účko hodené od Gunnera tam, ale disciplinovanie krásne teraz 178, proste vidia Wukong Command, vedia, že proste to je jediná šanca, kde môžu ten fight fakt ako jednoznačne vyhrať NIP, takže proste backli preč, rešpektovali to a pôjdu ďalej farmiť na tom Meepovi. Tam ako proste je vidieť, že si uvedomujú ten threat a jediná vec, ktorá tam zachránila v tom fighte Skittera, bolo to účko od PPDho. Dvojtisícový Goldly tej 14. minúte držia Nipka. Tie ale neviem, či by nechceli mať o trošku ešte väčší ten lead. Šipečka teraz trafí Big Nama. Nás drží aspoň ten pokus. Petušara ale môže skúsiť tým trojkovým X-kom tam niekoho nájsť. Tam ale prichádza Gunner zozadu. Už má ten Echo Saber daný. Pikachu síce skúsil odísť preč. Skitter ho tam ale už setupuje tým Eulom. Do toho príde ale pekná loďka. Double Torrent do toho Universe. Nakoniec proste ešte musí popnúť aj ten Stampede. Skúsiť sa otočiť do Pikachu o toho, aby mali bursnúť NIP. Budú chceť ale ešte hantiť ďalej.
Big Nam tam stýlol akurát ten Boundless Strike, ten nebude mať skoro žiadny impact, Big Nam padne hneď potom, Nipka. Teraz našli veľmi pekné 2 killy a pravdepodobne možno nájdu ešte aj toho Kunku, ten stále stihol odportiť preč. Dôležité killy teraz pre Ninjas in Pyjamas, Palantimos na vrchu, zabezpečil ale tie ďalšie dve bounty runy, spodné dve, zabezpečí pekne Universe. Pipu mal dostávané, on keby ju nemal, tak je to možné, že by tam padli na ten magic damage, tam ale v tom minulom fajte, tam neprišlo ani to kotlúčko, takže tam fakt ako 178 nevyužili úplne ten svoj plný potenciál, tam ani nemali toho meepa pripraveného, ten už bude mať goldy na 300 goldov. Ethereal Blade bude dostávaný. Tentokrát už Gunner neurobí možno tú istú chybu, ktorú urobil Skitter tú minulú hru, nešiel to BKB hneď ako ten druhý item a hneď potom Echo Sabre tam bude potrebovať nutne ten Black King bar. Level 12 na ňom, Pikachu už ako sa dostal viac menej z toho zlého začiatku, dá sa povedať, že proste tam nemal, proste na tom ide absolútne toľko, koľko mal Gunner. Už bude mať Spirit Vessel dostávaný, ak sa nemýlim, no ešte mu chýba nejakých tých 800 goldov, povedzme. Takže ešte si na to bude musieť chvíľku počkať, mid veža by mala padnúť celku rýchlo, ale nakoniec tam Pikachu ešte skúsi možno udržať tú midovú tier 1 vežu. A to je celom celku dosť HPčiek cez ten jeho Vitality Booster a urnu. A veža ale nakoniec aj tak padne. Ďalšie goldy pre NIP, ale tí zatiaľ vyhrávajú akorát o tisícku, jo, na to, že majú fakt mid-game line-up, kde v 16. minúte by mali teraz jednoznačne proste kontrolovať to tempo, tak už zase sa začína ten Meepo vymykať spod kontroly, ten už má Ethereal Blade dokončený a tým 178 chcú takisto skúsiť ten Ethereal rovno využiť. Level 13 na tom Meepovi. Majú na Kunkovi ready dokonca aj Vladimír. Gunner tam je nájdený ako prvý. Už tam prichádza Pikachu. Eno tam setupuje. Chudá Gunner dostáva neskutočné mordy damage. Je zachrání zatiaľ PP Dým. Ten mu vyhodil síce ten Fold Promise, ale tam aj tak si myslím, že hneď potom Gunner padne. Tam nestihol ani vyhodiť ten Boundless Strike. 2 killy pre tým 178. Byver zatiaľ ešte síce žije. Petušara nebude mať nakoniec range na to, aby ho tam vychytal ešte tým X-Conom. Na to nemal ani cooldown, ale teraz tam ide pekne, Byver skúsil odportiť za tým jedným stromečkom, ale to sa mu nakoniec nepodarí, skúsil ešte zapiť toho kotla, ale ani na to, nakoniec nemá dostatok damage, 3 killy pre tým 178, toto bude pravdepodobne v tej 17. minúte a 40. sekunde moment, kedy sa asi celé to momentum zase hodí na stranu týmu 178, ktorý má papierovo slabší mid-game line-up, by som povedal. Teda hlavne od toho early gameu by nemali proste byť ahead. Ale Nipka, zatiaľ podľa mňa ako ten first pick Razor mi nepríde úplne useful. Jako to není úplne, ako nechápte ma zlé, to není úplne chyba Oliverova túto dobu. On s tým Razorom proste tam nemá čo túto situáciu úplne urobiť. Má tam Euli, má tam dva Bracery, proste fakt disciplinované, mal nejaké tie HPčka. Ale on tam proste nemá čo urobiť, proti tomu pohyblivému Embrovi je úplne nulový. Eno tam teraz ešte setupne na ďalší kill, už tam prichádza štvorica hrdinou 178. Chudák Skitter si ešte stihol síce vyhodiť tie Euli, tam ho bude môcť ešte možno PPD zachrániť. Nakoniec sa to presne aj stalo, Skitter bude môcť teraz fightiť, má tých 133 bonus damage, ale nakoniec tam PPD nemal ešte to účko, ja som si myslel, že mu ho tam vyhodil, ale nakoniec tam Palantimos získa úplne easy double kill, ešte tam bude môcť 178 pokračovať, ale Mira napadá spolu s nimi. Môj bože, toto je presne, ako som hovoril, začiatok konca pre NIP, ktorí si včera priali rematch proti 178, ale tí proste hrajú lepšiu dotu, aj keď to je iný deň, tak jednoznačne proste obidve tieto hry hrajú proste celkovo ako tím oveľa komplexnejšie a už v tom drafte majú podľa mňa proste vždycky nejaké to ESO v rukáve, ktoré tam proste využívajú. Palantimos level 15, tomu Aegis, tam ako, samozrejme, že Meepo tiež jeden z tých hrdinov, ktorému ten Aegis ako vyhovuje asi najviac. Skady bude dokončené za 1600 goldov, povedzme.
to jako bude tak do tej 21. minuty hotové, za 10 sekúnd sa nám budú spamovať ešte aj tie bounty runy, no a NIP teraz potrebujú niečo veľké. Potrebujú niečo veľké, ale neviem úplne, čo veľké to bude. Gunner ešte potrebuje kotel goldov, aby sa vôbec tomu mohol dostať. Už je tam setupovaný na mide, tam mu môže pomôcť PPD, pekný. No save teraz, čo sa týka toho magic damage'u. Otočka od Gunnera by mohla byť celku pekná, ale už tam je Forska, ktorú tam on sa má postavenú, on má sám tú Forsku postavenú, dostal sa z toho nepríjemného stavu, v ktorom tam bol. BPD nemusel nakoniec úplne využiť ten false promise, aby tam Gunnera zachraňoval. Ja proste fakt ako sa bojím o NIP, že tam pomaly už budú fakt tak neskutočne behind, že už tam nebudú mať toho Meepa ani ako zabiť, akmile on bude mať skady, bude mať na každom tom Meepovi proste povedzme 2500 životov, jo. Potom tam ešte príde ten level postupne, kľudne aj ten level 25 s tými 400 heltami navyše. A zrazu to pre nich bude podľa mňa celku nehrateľné. Byver teraz možno baitil na tom mide, ale už je vypnutý hneď zaraz. Palantimos síce teraz dostal stúník od Univerza, ale ten musí utekať, čo mu len jeho Kentaurie nohy stačia. Pipiri sa ho tam snaží zachrániť, Gunner popuje, ale teraz to účko, pekný stun na úplne všetkých. Happy Diurara by mal padnúť, toto je šanca pre NIP, ale tí nemajú čo s tým spraviť. Palantimos proste stojí a ničí celú skvadru, ultra kill pre neho a myslím, že ten Rampage je zaslúžený. Palantimos bere Rampage v 21. minúte a to už není začiatok konca, to už je koniec konca pre tým NIP, 5-man wipe. A je to trošku smutné, ale myslím si, že sa rozlúčime so Skitterom na tomto Dota Summite 11. Ako fajtiť v tom kotlúčku je ako väčšinou vec, čo není dobrý nápad. Gunner ale podľa mňa musel proste v ten moment skúsiť proste tam vyhodiť to účko a skúsiť tam vyfajtiť. Problém je, že aj keby tam zabili nejakým zázrakom toho Meepa, čo mu nemali ani blízko, tak tam ešte je stále ten Aegis pripravený. Midraxy sú dole a NIP s tým ich early midgame lineupom prehrávajú proste v 22. minúte o 9000, nemajú už jednu stranu, nebudú mať sún ani obidve šrajny a ich nádej sa veľmi, veľmi znížila. Si myslím, že keď zapnem ten win probability graf, tak tam bude tak 99%. Je tam 88%, ok, ešte to dáva a Dota Plus nejakú tú šancu pre NIP, ale ja ju tam očividne teda moc nevidím. Na XP je to tiež 10 000 rozdiel. Za chvíľku bude mať Palantimos ešte toho jednoho bonusového Meepa. Skady už má samozrejme dostávané. Ako ďalší item choice pre neho je teraz nakliknuté to hotko. Dole sa im podarilo zabiť asi Pikachuho. Pekný kill pre Skittera. Tam sa Pikachu ale instantne buybackne naspäť a pôjde možno pushovať ďalej. Tam našli dokonca toho Gunnerovho Monkey Kinga. Takže ten jeden kill, ktorý tam pekne našli kluci u šatí z NIP, nakoniec neznamená vôbec nič, nechal sa im tam vybrať Gunner, ten sa bude musieť pravdepodobne buybackovať takisto ako to urobil Pikachu. Už tam padla aj tier 3. Skitter má ešte Euli, aby to mohol trošku zdržať, dostane ale ešte Torrent. PPD ho tam udržuje, síce chvíľku ešte pri živote, Skitter dostáva dokonca ešte aj to účko. Gunner raz vykástil pekne ten Wukong Komensko, čo tam aj univerz udržiava to tam celé, ale tam už prichádza tá loďka cez ten room, tam nemajú žiadny damage output, NIP sa rozpadávajú, padajú ako hrušky zo stromu. Nemajú proste damage, nemajú survivability, nemajú ten teamfight presence, nemajú absolútne nič. Buybacky popujú, Universe ešte skáče, skúsajú zabiť toho Embra po buybacku, ale ani to sa im nedarí. Bohužiaľ sa pomaly, ale isto musíme rozlúčiť so slovenskou reprezentáciou na minore týmto posledným teamfightom. Sa to celé rozhodne, Nipka ešte nepíšu GG, ale sami už vedia, jak to dopadne. GG už je tam, 23-11 za 24 minút, 178 zrektili NIP a vyhrávajú túto sériu 2-0 jednoznačným advantageom. Tam sa to nedá nazvať inak ako fakt totálny gangbang, ako píše Perk. To ako tí dostali proste fakt gangbang od Meepa na ten last pick. A mne je čo k tomu absolútne dodať.
Skytér reprezentoval tu slovenskú nátoru pekne, ale ako on sám podľa mňa akože túto hru za to vôbec nemohol. Jo? On proste dostal Razora, jo? On proste free farmil na tej vrchnej linke, ten Kunkič mu tam ani viac menej nechodil, proste, pretože vedel, že by prehral tú linku, takže akurát odťahoval creep wavy. A free farmiaci Razor nie je proste niečo, čoho by ste sa mali úplne extrémne báť, jo? Jako, jo, zrazu tam príde úplne rýchlo nafarmený Razor s dvomi bracerami a s Eulom, ale jako proti tomu Meepovi to robí úplné hovno. A okrem toho jedného killu, ktorý sa tam podaril na začiatku dať na toho Meepa, tak už potom nemali šancu to celé otočiť. Pikachu Ember Spirit bol sice dosť behind na začiatku, jo, Gunner vyhral ten mid matchup, ale potom proste už nemal s tým čo urobiť. Nestihol ani dostávať to BKB a použiaľ sa lúčime teda s týmom NIP na Dota Summit 11. Už nám tam zostáva z CZSK iba Saberlight a jeho tým Chaos eSport Club, ktorí budú teda hrať proti týmu 178 v tom playoff. Edo tak. Saber bude môcť aspoň pomstiť Skytera. To je teraz aspoň tá nádej, ktorá nám tu zostala, by the way. Palantimos vyzerá solidne. Jako, to je pravda. Aj čej paladine. To ako Palantimos hrá už od toho prvého dňa úplne krásnu dotu. A celkovo mi príde, že ten tým 178 hrajú ako jedna skvadra. Že proste na to, že to není nejaký známy tým, tak fakt hrajú ako jeden celok. Proste není tam úplne, že ten hrá proste dobre a ten hrá dobre a raz za čas im vyjde niečo. Oni proste fakt hrajú ako jedna celistvá skvadra a majú tam od začiatku už od toho draftu jasne vytýčený proste gameplan. Jo, minulú hru tam proste bola jasná tá Luna. A túto hru tam proste pikli Meepa na last pick a v ten moment už podľa mňa NIP tušili, že je zle. Jak tam prišiel ten Meepo a oni mali v ten moment Orakla, Razora, Miranu a Kentaura, čo sú všetci štyria hrdinovia, ktorí nerobia potom nič Meepovi, doslova nič, tak ten jeden last pick už ich proste nemal ako spasiť. Otázka je, či by bol lepší ten Midshaker. Možno by bol lepší ten Midshaker, ale ten Monkey King nebol zlý pick. Ale proste to sám Gunner nemohol odtiahnuť úplne na svojich ramenách. Skytterovi, ale takisto a týmu NIP zatlieskame, ale pretože ako, síce im to úplne na tom minor nevyšlo, ale ako, nejaké tie pekné hry nám tu aspoň